Takže čau ľudia, zdravím vás Čimi a dneska som tu so špeciálnym hosťom, ktorý sa práve predstaví práve teraz. No, takže začíname na svete 17 s Mlušom. Pozrieme sa hneď do zbrojiny. Čo nám tu padlo? Nič ako vždy. No nič. Takže ideme do arény na Šmudlíka z Čechu Gougouni, ktorého sme nedali. V podzemí zaútočíme na chrastivú kobru. A dneska ten let's play vlastne urobíme na dve časti. Prvá časť bude normálny let's play a druhá bude vlastne hodnotenie postav za 15 odberov vlastne. Takže tuto sme už skončili. Ideme na S3, kde budeme asi splachovať. Takže kúpim nejakú vec. Ideme. No, takže 3, 2, 1. No super. Normálna čiapka na brnenie, no na inteligenciu proste, takže na nič, čau. Ideme zaútočiť na Mafisa, ktorého sme dali, a v podzemí sa pozrieme na krutého gremlina. No to sme nedali. Dám si ho spodu a pozrieme si. V 6-9. Pozrieme sa do obchodov. Hádam padne, budeš mať hádam väčšie šťastie ako ja. No. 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 No, takže sme na S13, kde máme Čimiho. To si kúpim, to je lepšie. No, mne tu padol teraz jeden na šťastie a ďalší na výdrž, na ktorý nemám. No. Teraz idem tiež skúsiť smrtku. Hádam ju dám. A hádam nie. Nie! Ostalo je 144 života. Na akom svete? No, tak to máš šťastie. No, som teraz na S1, Slovensko. Ideme pozrieť do arény na Skastila. No. Držím všetky na nohách, na rukách, aj na nose. No. Ja som práve zaútočil v podzemí na lstivý holomek. Dal som ho, super.
No. Neviem, aby som chodil na toho banditu. A ten je z nich sam... Nie, alebo na démona. Na jedného z nich, lebo to sú najmenšie levely. No. Ja som práve sa pripojil na svet 2. Ešte pozrieme, čo nemám iné. No. Si urobil ten oný? Tie hubičky tam Sponsor Pay? Nie? Mhm. No. Ty si ber iba free, lebo tam v tom Apple musíš dávať kľúče, ktoré ti prídu za SMS-ku. A tá SMS-ka sa platí. Ideme zautočiť na Jedrago, ktorého sme dali. A v podzemí asi skúsime tiež zlého banditu. Sakra, 21 000 života mu ostalo. Mu to padlo, takže ja sa vrátim, keď bude späť vlastne. No takže sme tu, už sme to nejak vyriešili a idem si pozrieť shopy na S2. Nič. Aha, Elík veľký. Obratnosť 99, to je lepšie, to si tiež kúpim. A na tejto líky neviem, či sa mi to oplatí prekúpiť. Ja má dobre počuť, či nie? A tak ešte 11 je celkom dobrý. O, 3, 13, 1 SK, 17, 2. Môžeš sa na trojku, keď budeš nejak level 20, tak ťa, alebo koľko, tak ťa pozvem do cechu. Dobre, takže a teraz sa presunieme na tú druhú časť, na hodnotenie postav, takže by som asi začal tou S17, pretože tam je asi najviac. Takže ideme najprv na Lugman 1. Ja viem. Máš tu veľa vecí na výdrž. No. No, že by som vzal radšej na inteligenciu, lebo keď pôjdeš proti nejakému magovi, tak mu skoro nič nebudeš brať s takýmito vecmi. A ešte by som si kúpil zviera na 30%. Chceš level 100, no to je fajn. Že chci level 100. No. Ja ho mám i na S3 dvoch. No. Super. Alebo ťa... No. Prišla ti pozvánka? Nie, ja som dôstojník. No, kľudne. Super. Ja som napísal, nech ťa nevyhadzujú. Ja som v tomto cechu už dlho, mám tu sú všetci moji kamoši, takže nemali by ťa. No.
Vidíš, tu výbava pro sebezničení, to mi padlo z Aury 1, som mal dosť šťastie. Dík. No ja stávam jednu vec vždy na výdrž. No. Mal by som ešte ten náhrdelník, ale ten som mal našťastie a to mi už dávalo dosť málo. No, to je môj brat. Láka ma to naložiť dobrý hubu, ale nechcem. By ma hneď vyhodili. No dobre, ale ideme späť na to hodnotie. Potom tu máme Hugánek 789 456 123. Dobrý nick. Dobré veci máš. Len toto by som zdal iba čisto na obratnosť. A toto je tiež iba čisto na obratnosť, lebo a trocha by som si vyapoval to šťastie, aby to bolo aspoň na 20. Zviera máš dobre, elíky na výdrž dokúpiť a podzemka máš tiež dobre. No, takže celkom dobrá postava, len ten elík na výdrž a tieto dve veci. Pozrieme sa na ďalšiu. Štepán, alebo Štefán. Po česky neviem, takže. No skús. Hádam. No, takže tuto máš pekný look, dobrý skin, tie vlasy super, výdrž. Tak som to vyhral. Soul Eater. No. Mám lepšiu robu ako on, hehe. Ja som zatiaľ, kým si ty hovoril, tak som sa prihlásil na inú neprihlásil som sa. Pozerám si inú postavu, ktoré mám tiež hodnotí. Máš Lektvar väčšného života, máš dobré. Zviera si kúp na 30%. No, to nehovorím tebe. Máš veci celkom dobré. To zviera. Eliky máš tiež dobré. Len tieto dve veci. By som si dal buď jednu na výdrž a jednu na inteligenciu, alebo obidve na inteligenciu. Ale inakšie je celkom pekná. No? No tak to si frajer. Ja mám zase Raptora na 3. Už na 17. Idem na ďalšiu postavu, ktorá sa volá Mogasino. No, M0 Gasin 0. Je to var. Pekný mečík, on si ho daj na silu. A štít tiež si môže dať na silu. Tieto botičky už by som si vymenil. Pekný smajlík v popise. Potom by som si nasadil nejaké tie elíky, tigra máš. Takže tiež celkom pekná postava. Len tieto dve veci by som si vymenil. A možno tie topánky. To je vlastne všetko z tohto sveta. Ideme hodnotiť na S3. Tu má vlastne iba jedného. Volá sa Almaxino. Veci máš celkom dobre, len toto si daj buď čisto iba na výdrž, alebo skôr iba na inteligenciu.
Nasať si nejaké tie elíky, nech máš niečo navyše, vydrže, inteligencia alebo čo budeš chcieť. A vlastne celkom pekná postava. Album máš 4... Album si doplň máš malé 47%, na level 147, ja mám 67%, to máš dosť málo. Ešte tvoj album som si zabudol pozrieť. Si schválne pozriem, koľko máš. 41%, ja mám 61. Tiež si doplň album, hej? No, tak to je super postava. Úplne nikto ju neporazí a s tou paličkou. Teda, že oného Cezara na jednu ranu. A ten level, ty vole, taký som ešte nevidel. Úplne, že najväčší level na serveri. Ty by si som dal aj toho Kizzyho. Voľakého, čo mi teraz nechce znať. Čo mi nabehol. Aha, on je pozvaný do sechu, tak preto mi nabehol. Skúsim to utočiť do teba. Dík za album! Dobre, takže na S13 mám iba skin Exisa. No, 12 alebo 13. Pekná postava, líky si doplň, kúp si tuto ten predmet na šťastie. Pekná palička, by som si dal iba čisto na inteligenciu. A to je, myslím, z tohto sveta všetko. Na S1 sa mi ozval Nomison, ale to bol už predchodzieho. Ale za to, že sa mi pozrel na video, tak mu hodnotím postavu. No, pekná postava. Toto si dá iba na... Aha, toto si dá iba na silu, lebo šťastie máš celkom dosť. Album máš celkom dobré. Face máš jak Nitus, takže je celkom fajn. Máš jednu vec na výdrž, čo ešte není také hrozné. Elixir kub na silu. Na inteligenciu si môžeš zatiaľ nechať. To ťa nezabije. Iba ti to dá práve že obranu. Ešte skúsim ísť do... Nie. Hej, do Sukubus červených svietel. Ktorú nedám. Čo si tak ticho? Teraz S1SK. Ty, ja už točím 18 minút. To bude dlhé video. No, tak ešte to dorobím. Ešte S2. Myslí sa mi, čo sa mi ozval. Valo XD. Takže chcel by som ukázať postavu, tak mu ju ukážem. Je to mák. Toto si daj prosím teba na inteligenciu, lebo obratnosť máš iba na obranu a to ti nepomôže. Inakšie je celkom pekná. Album si doplň. A kúp si elíky. A to bude tak všetko. Takže ešte skúsim zaútočiť na Rivela. Jo, na tú húroje. Ale dal som ho a doplnil sa mi. Ešte môžem skúsiť zlého banditu ešte raz, ktorého nedám. A to myslím si, že je všetko. Takže ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Zaspamujte túto kamarátovi schránku, nech si to nemôže vymazať. Furt mu spamujte. Áno, budeme zlí, zaspamujeme ti schránku. Ale ja, hej. Vyzeráš skoro ako môj brat. Ale fakt, či skoro ako ja. Nechoď, preč, nemyslela som teba. No ale fakt pozri si Mluša na S17 za tvoju postavu, skoro ako bratia. Lenže môj vyzerá ako Harry Potter.
Ešte natáčam a ticho do izby. Dobre, takže ja sa s vami ľúčim, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak chcete ma podporiť v ďalších videí, tak samozrejme dajte odber, napíšte, v čom by som sa mal zlepšiť a ja sa s vami ľúčim a zaspamujte schránku môjmu kamarátovi. Čau! Takže práve mi ešte napísal Vorel, ktorý je šéf našeho cechu, takže hráči ukážem, aby ma náhodou nevyhodil. Či by ma hádam nevyhodil. Takže Vorel, aha, počkaj, to je zlý. Nie, že zlý, hej, nie, aha, dobre, že dve postavy. Takže Vorelk, luk si daj na obratnosť. Toto je veľmi pekný epic, šerifov zbrojný opasok. Album máš dosť dobré na tvoj level. Tigra máš, len si kúj veľký elík na výdrž. A ten luk, to bude asi tak všetko. A ešte pozriem tvoju druhú postavu. Vorelk 11. Veci máš celkom pekné. Tuto si daj na inteligenciu paličku. Vymeň si prsteň a nejak si skús vyapovať šťastie, bo máš dosť malú šancu. Aj s epikom na šťastie 11. Máš Gryffindor draka, to je dobré. A ešte by som si na tvojom mieste kúpil elík na inteligenciu aj maličky. Album by som si tiež doplnil a máš celkom dobrý na tvoj level. A vlastne ešte skúsim napísať, či niekto pozdraví. Ale pochybujem, a tak môžeme skúsiť. Ešte vyzerujeme zlato. Skúsim tu chvíľku počkať, či niekto napíše, ale už medzi tým sa pozriem, kto je prvý v rebríčku. Gilmacek. Pekná postava a veľa životov. Takže asi nikto sa nepozdraví. Takže ja sa s vami oficiálne lúčim. Vlastne všetko som povedal už predtým, takže sa majte a čau.